zaujímavá partička sa stretla párkrát do týždňa v Petržalke. Je tá hodinka na lade trošku takým spestrením tej prípravy? Určite áno, sme to chceli dať dokopy nejakú partiu tento rok, takže sme radi, že sme sa takto chalani vyzbierali a dali dokopy a určite tie bez tých hladov tie dlhé týždne bolo určite veľa, tak sme radi, že aspoň takúto možnosť sme stali dokopy a tie hlady sú proste pre nás dôležité a čím viac hodín budeme na lade, tak tým to bude lepšie. Nehrá sa od marca, tebe osobne chýba ten hokej na lade, chýba ten kontakt s tým ľadom, možno aj ten súťažný hokej už? Ja si myslím, že každému športovcovi chýba ten šport, čo nemôže robiť a pre nás je to fakt ten ľad je najdôležitejší a chýba nám to a dúfam, že čo najskôr sa to povolí všetko naspäť a tie ligy začnú jak majú a bude to všetko v poriadku. Tak preto sme aspoň takto sme sa dali čo najskôr dokopy a tie ľady tam vybavili, aby sme mohli začať už naplno trénovať. Predĺžil si zmluvu s Dynamom Moskva o ďalšie 2 roky, to bolo asi takým spečatením takej vzájomnej dôvery, hej? Určite áno, ja sa tam cítim dobre, mal som aj viacero druhých ponúk tento rok z Ruska, ale ja som absolútne nič neriešil. Ja som Dynamo spokojný, je tam super partia a ja som našťastný. Bola pre teba priorita KHL? Tak ja som druhá nič nechcel riešiť nejako, ja som tam spokojný a ani by som neviem, fakt mi tam dobrá partia, ostali tam aj Šipačov, tam je Jaškín, to je partiaci a ja si myslím, že tam sú ostatní, ten Finiak, čo sme hrali Juso, sme spolu Mironov, ale nejako sme tam fakt akože dobrá partia, ostávame na 95% celé množstva sme mali. Partia aj na zisk Gagarinovho pohára? Tak dúfame áno, no, mali sme to tento rok dobre našlapnuté a škoda tej korony, ale tak čo hovorím, jak zdravie asi najdôležitejšie a uvidíme, ak sa dáme dokopy na ďalší rok a dúfam, že to pôjde. Sezóna je teraz, alebo je začiatok tak trošku v nedohľadne. Ty máš aké informácie z klubu, kedy by ste sa mali hlásiť v Moskve? Ja vôbec nie. Mali sme začať 7. júla, máme zraz nejaký. Ale tak povedali mi, že už som mal teraz letieť 26. alebo do tej 14-dňovej karantény sme sa mali vidieť, tak sme sa, ale absolútne nevedia, aké víza nám majú dať, ešte absolútne nič, takže vôbec nič nevieme. Ja som počul, že aj tak tam je povolený do Ruska nejakého 14. júla, až takže vôbec a teraz tá situácia v Rusku neviem, absolútne neviem, čakáme, čo sa deje, takže vôbec netuším. Počítaš možno aj s tou variantou, že budeš musieť ísť do tej dvojtýždňovej karantény? No ne, nepočítam, uvidíme, ako to vyjde, ale ja hovorím, prečo mám sedieť v tej dvojtýždňovej karanténe, keď mám každý deň ľady a tu mám trénovať a dojem tam zase 2 týždne nič nerobiť. Takže uvidíme, ako sa to všetko vyvine. Ešte by som sa s takým leitmotívom spýtal, ty si teda pred nedávnom dokonal jeden životný prestup, tak ako sa ti žije v tom manželskom živote? A tak ten manželský život celé formalita, boli sme s frajerkou už 5 rokov a to proste, ale je to super a si myslím, že Nejak sa to moc nezmenilo a je to tá stále rovnaké, ale hlavne, že až nám takto vyšlo a som šťastný. Oznámil si na sociálnej siete to, že ste teda v očakávaní, takže tešíš sa na potomka? Určite áno, však ešte keď som sa dozvedel, tak že máme chlapca, budeme mať, takže super a už niekde tu, no. Ďalší malý hokejista? Uvidíme, nechám to na ňom, ak sa rozhodne, ale určite ho dám na brusle a záleží na ňom, ak to bude. To je strašne ďaleko ešte a uvidíme, čo ho bude baviť, ale tak dúfam, že áno. Za švagra si dostala Adama Ružičku, takže dobrý švagor. Určite, my sa za ňom poznáme ešte dlhšie, ak s Miškou som sa poznal, my spolu trénovali, takže a si myslím, že my sme jak bratia, že maximálne rozumieme teraz ten celý voľný čas, trávime väčšinou spolu. A aj trénujeme, stále sme spolu každý skoro celé dni, takže si rozumieme a máme dobrú partiu. Či aj s trénerom Kondičákom, či s chalami, ešte Bak je s nami stále. Takže sme dobrá partia a si myslím, že tá partia je fakt základ, aby sme mali dobrú. Aké je Braniho nálade, lebo ste tam mali aj pred brankárom jeden súboj? A tak čo, pripravuje sa na NHL, tak netreba žiadne šetrenie, on nešetril mňa, ja nešetril jeho. Takže hecovačky na ľade, to čo sa stane na ľade a potom mimo ľadu je pohodička. Adam, a pre teba je aký švagor čajo? Výborný, lepšieho som si nemohol prijať a hlavne, že je Segra šťastná. To je celé, čo chcem od neho. Mali ste možno v pláne trošku väčšiu svadbu, chalani? Určite áno, však svadbu mali určite väčšiu a naplánovanú, ale tak my sme mali veľa zo zahraničia, mali ho chalani, nejakí Rusáci od nás, nejakí Slovinci a takto a čo som mal ešte do Tyčara, Saboliča, chalani, čo hrali so mnou, takže oni mali všetci dojsť a to bolo nejakých 30 ľudí z zahraničia, nikto nemohol dojsť kvôli tej korone, tak to bude, že kašľame na to, takže urobíme to takto rýchlo a potom tú oslavu spravíme nejako
keď sa bude dať, keď to bude všetko otvorené znova. Baky sa teraz ťahuje do Moskvy z Vladivostoku, takže pre teba to je asi dobrá správa. Určite áno, že áno, my sme sa, keď podpísal ten Spartak, že budem v tej Moskve. Uvidíme, kde on bude bývať, lebo fakt aj s tým Julom Hudáčkom tam bol a fakt sme sa málo videli, lebo oni hrajú inak, my hráme inak. Býva, je to v podstate Moskve, ale býva 2,5 hodiny odo mňa autom v podstate, keď sú tie zácpy. Takže uvidíme po to, kde on bude bývať, ale určite jasné, s Bakim sa poznáme tiež strašne dlho a sme fakt dobrí kamaráti.